Aj keď lidi, moje meno je Antifaz, kde ja vás vítam u ďalšieho videa News a je streda, bohužiaľ. Som tu s Autumn Girl, s tou, no, neznášam ju, no nevadí. A prišiel som na to, že asi pôjde na ostrov prvá a miesto Snow Shadow'a. Pôjde teraz ona. Tak to vyzerá. A je tu so mňou aj... Neviem, či ju počujete, ja neviem, ako ju počujete, takže, no, a čo je nové, no, tak som chcela ukázať to, že vraj vysvetlí to sama. Co? To s tým shiftom. Vlezete do obchodu a prostě když najdete třeba na boty, tak tam máte reading 1, jumping 6, comment 2 a když podržíte shift, tak se vám ukáže, co máte právě na sobě a porovnáváte, jestli to vaše je rychlejší než to, co je v tom obchodě a nemusíte otvírat Cčko jak blbci. Tečka. Ďakujeme za príspevok. Takže videli ste sami. Tu máme nejaké čierne botasky a ja mám nejaké botasky, no čižmy a ja mám nejaké červené konverzy, ja neviem čo to, a takto nie je podržím, ale takto si dám tu myš, kurzor myši, dám šipko a držím ho a tu mi to ukáže na tejto strane pravej, pre mňa je to pravá strana. Mě ujel trajekt před nosem. To je pekné. To je pěkný. A toto je moja vec a to z tej obchoda, toto Black, to je asi to obchode, no. Nie, no sereme na to, pretože, no, neviem. Ja to prestrihnem, pretože mi sa nechce točiť tieto sprostosti. OK, som tu a som tu. Ja som nepovedala, že uvidíme sa vo Valdále. Tak som vo Valdále, takže... Je tu od nejaké kravy úkol, Elizabeth teda, sorry. Dobre, zoberieme si to a máme ísť do Valdále Lake, takže prestrih. OK, takže som prišla, bola som vo Valdále Lake a mali sme nájsť nejaký sickle, čiže nejakú, neviem, ak sa to volá, zabudla. Motika, no vidíš. A dostanete nejaký kabát čierny z Reading 3. Jo, lidi, dávajte si bacha, Andy všem dneska dodává. Áno, presne. Dneska som veľmi nasraná, takže bacha na vec. Dobre, to je asi všetko, ako vidíte, nič tu iné není. Ja idem nakrmiť kone, lebo už ma toto nebaví, ako si je tak. Majte sa a... Čauko u ďalších aktualizácií, alebo ja neviem kedy. No, pokud budou. Hej. Čaute. Ahoj.